sa chlap dostane do problémov, myslím tým pouličnú bitku. Prečo by si sa dostával do bitky? Nikdy nevieš. Veď po uliciach sa pohybuje kopec takých konfliktných skupín. Ale prosím ťa, všetko sa dá normálne vydiskutovať. No, nie vždy a nie všetko. Keď ťa obklúčia v tmavej uličke, musíš si vybrať vodcu. To je väčšinou ten, čo vyzerá tak najdrsnejšie. Prečo? Prečo? Musíš mu natankovať. Ale až tak, aby spadol na zem. No a čo, ak mu oblížiš? No tak to dúfaš. Ostatní sa zľaknú a utečú. A už si také niečo skúšal? Raz, no, na strednej. Chlapíka som zložil úderom do brady. A potom? Ostatní ma dobili. No tak to ti moc nevyšlo. Výnimka potvrdzuje pravidlo. Dúfam, že si s takýmito aktivitami si už skončil. Skôr ako som začal. Rozbili mi nos a ukradli mi peniaze na obedy. Stačí? Bye.